Pivo vyrábame z vody, z chmelu, z jačmenného sladu, pomocou kvasníc, takzvaným spodným kvasením. V zakapanom mestečku, kde čas zastal, ľudia žijú ticho, svet ich nezaujíma. Na rohu krčmička, tam sa život pije, nikto sa tu nenáli, všetko sa stíha. Nech sa svet otočí, vojna či revolúcia, tu sa nič nemení. Každý deň je rovnaký, šary sa pije, staré príbehy sa vravia. V zakapanom mestečku, kde čas sa stratil. Prišli veľké zmeny, krajina dymí von. Cez mestečko sa valí okupačný front, ale v krčme kľud, len pivo sa čapuje. Ľudia si žijú ďalej, nič ich nevyruší. Deti tu vyrastú, rovnako ako i starý, život sa opakuje. Svet mimo je vzdialený, mestečko čas spí. Nikto sa nezamyslí, či by nebolo lepšie, keby sa niečo zmenilo. V zakapanom mestečku, kde čas stal čas, ľudia zostanú, kým pivo periní. Nech príde čokoľvek, budú tu navždy. V zakapanom mestečku, kde sa stratil čas. Buď ano, nebo ne, křížek nebo mínus. Měli jste pro pití výčitky svědomí? Ano nebo ne? Přivedlo vás pití do finančních nesnází? Spravujete si chuť? Zavádí vás alkohol do horší společnosti? Míváte kvůli alkoholu neshody ve své rodině? Toužíte po alkoholu? Dráždí vás poznámky vašich známých a žijete, abyste unikl trampotám? Dostal jste se někdy na záchytnou stanici? 9 otázek. Máte své křížky. Sečtěte je. Jestliže máte alespoň 3 křížky, prosím pěkně, přibrzděte, ještě je čas.